Máme za sebou zápas Puk Noris versus Bažanti v pomere 7-4 pre Puk Noris. Dneska trošku prekvapivá prehra pri mikrofóne. Mišo Lontoš, tak čo hovoríš, kde bola dneska príčina tej prehry? Tak úvod bol dobrý, vyhrávali sme 2-0, no ale potom prišli nejaké chyby. Puk Noris vyrovnali a strhli vedenie na svoju stranu. Takže v chybách, dá sa povedať. Bolo tam viacero nevyužitých šancí. Dalo by sa povedať, že bol to skôr dobrý výkon gólmana druhého týmu, alebo budeš si sypať popol na hlavu ty ako útočník, že ste to tam nepremenili? No tak šance bolo, mohli sme dať aj my útočníci, ale gólmana poznám osobne a viem, že je to dobrý gólman, takže Michalovi gratulujem. No a my sa budeme musieť zlepšiť, aby sme tie šance premienili. Bol to dôležitý zápas z pohľadu tabulky. Prehra zamrzí. Aká je možno taká vízia Bažantov do zvyšku sezóny? No budeme si musieť asi prehovoriť do duše už, posplachovať čepele a prihrať šťastie na naše hokejky a ťahať sa čo najvyššie. Zostávajú nám ešte 2 zápasy na zobrať 4 body. Výhry obidve. Ďakujem Mišovi a prepínam do štúdia.